Vlaku. Smrť potvrdil pre denník Mladá fronta dnes jej manžel Jozef Richtář. Podľa polície skočila pod vlak dobrovoľne. Incident sa odohral na železničnom priecestí v Uhřiněvsi, kde s manželom bývali. Manžel Jozef Richtář obviňuje z tragédie médiá, ktoré vraj sledovali jej manželku ako hyeny. Polícia potvrdila, že 48-ročná speváčka bola na mieste mŕtva. Dopravu na mieste činu na hodinu prerušili. Bartošová sa v uplynulom období vyhýbala spoločnosti a podľa bulváru trpela silnými depresiami. V uplynulých rokoch bola závislá od alkoholu. Na pódia sa dostala po víťazstve v talentovej súťaži v roku 1983. Počas kariéry získala 3 zlatých slávikov aj ceny TT. Vydala 17 albumov, objavila sa aj v desiatkách muzikálov. Účinkovala vo filmoch Svadba upírov či v horore Posledný výkrik. Bola 2-krát vydatá a s Ladislavom Štajdlom má 17-ročného syna Artura. Peter.